Dnes si ukážeme jeden veľmi zaujímavý test. Porovnám v ňu nejaké ledky, ktoré by mali údajne svietiť oveľa viac ako výbojky. Takže si porovnáme tieto LED xenonové náhrady versus tieto výbojky. Výbojky sú najsilnejšie na trhu, Osram Nightbreaker Laser. Chcem, aby tento test bol čo najviac nestranný, tak práve preto ich osadím do nových projektorov. Jeden aj druhý projektor je úplne nový, nepoužívaný. Osadím to do nich a budem to merať luxmetrom, čo reálne dosiahne vyššiu svietivosť. Či ledka alebo výbojka. Naľavo máme ledky, svietia nejako takto, nebudem to absolútne prikresľovať, pretože si to zmeráme luxmetrom. Ideme na to, posnažím sa bez strihania, že by tam neboli nejaké reči, že sme to nejakým štýlom zostrihali. 724 luxov, my sme si to už predtým merali, do 750, niekde sa to tu dá nájsť, 736, 737 vybehlo, takže fakt môžeme to zaokrúhliť, 750 luxov, najsilnejšie, viac toho nedostanete, tuto klesa dole, to klesa. Takže viac ako 750 tam nebude. Kto by mi neveril, tieto ledky bude mať na dielni, môže prísť, môže to on sám zmerať s luxmetrom, či nájde niečo viac. A teraz si môžeme rozsvietiť xenonovú výbojku. Ledku máme vypnutú, výbojku rozsvietenú, je tam stále tá istá výbojka a ideme to zmerať luxmetrom. Pokúsim sa bez strihu prísť, ukázať, ako to svietí. Zbytočne sa tu budem hrať s nastaveniami na foťaku, keď tento prístroj ukáže úplne presné hodnoty. Takže, OK, ideme na to. Zaostri 1300 luxov v porovnaní s tamtým je teda riadny rozdiel. 1300 máme v hotspote. Môžeme si potom zmerať aj šírku, ale svieti to pekne rovnomerne, nie ako ledky. Tá šírka svietenia je tu. To je jeden projektor. Tá šírka svietenia je naozaj pekná.